Nie, no možno bude aj, možno bude aj všetko počuť, vieš, čo rozprávame. Že bude všetko počuť, čo rozprávame. No nič, ale tak, že to bude všadzi na videu, víš. Hej, však jasné, no a? Dobre, plná palba. Máme tu takú cestu parádnu, víš? Plný kotol. Koľko je? Pol šiestej? No, ešte zo dve fúrky by som mohol stihnúť. Toto sa mi tu rýpe oproti. Aha, dobre, teraz ho zaprášim celého. Ja mu dám. Ty už po večeri si? Aha. No dobre, daj mi znať potom, jak to tam vyzerá, hej, v tej jame, jak pôjdeš kúknúť. Hej. Dobre, bratvíku. Dobre. Majšie, trimšie, čau zatím, čau. Kurička s prachom bude. Ešte zoberiem túto poslednú a dosť. Nevíš, videl, jak vám to trvá dlho tá otočka? Tá, cez 20 minút určite.
no, každý ešte jednu, len si aj jednu od toho. Slovenska. Vole, to je kurňa. Len 12 dneska. Sakriš. No pomôž Bože.
Prídem ešte po jednu? Počkaj na mňa, idú s tebou. Odeš. Škoda! Poď, sadaj. Videl som nízdy v živote zadačku, no? To bola tvoja prvá jazda? Ja som desi jazdil. No, vidíš. Hodinu. Hodinu? No. Zafúkal som Tatru, ale jak máš to, tak tam bol metr si vadil. Aj, dobre. Poď sa to kúslo, kde sa podívieš? Tak som to odprímať. Tam, kde bolo toto vyvyšené? No, ale vyvyšené. Podí, tady je... Tady je skok kukuřice a kráva, když sa nebudíš. Hej. Počkej. Vidíš, tady zrazu na tato veliká? My sme kecali, kecali a... Co stane furt? Ja som tiež robil zrezáčku, ale v kukurici som ešte nebol. Ale sa náže. Ja myslím, že si máte svoje oči. Je to také šeliaké, no ale tam si môžeš dovoliť pomaly meter. Čo? S rezačkou, vieš, bo to... A tady fakt ne, keď sa musíš teda naučiť, proste si tým volátem nehýbať. Presne. Jo, bude držať rovno a jo. Trošičku potáčať, no. A jak máš autopilota, tak? No hej. Nazdarujem. Čobo ma minule fúkal, ideme, ideme, ideme a naraz... Boh mi do kolesa. Hovorím, Čobo, čo tam bola, skrúža, bo co? On hovorí, nie, že jebol tomu autopilotu. No, tak vidíš, chybí, čo bude, tak ho ti vypne. Bereš auto dolu? No jedu do toto, po Rogeri. Po koho? Či po Rogeri jedu, na obytelce. Aha, no čo to je? Poď to tady má, to je skratka. No jasné. To je kusek úplne. Šestka kedy? Príde dneska či až ráno? Šestka. Šestka príde ráno, pretože Petro ide vysvíľať do vás. A šestka pojde. Ja rešte ma hodí. Jebu na to. Dobre, ja taký. Poviem, že som dneska zabudol, no a čo? Ráno som mal 16 tony fúr. Včera 19 večer. No. Však, kde to bolo? V Biteši som mal 26, 27. Už nepôjde ani plniť, ani nič, ne? Kto? Peter. Ne, má tam 46%. Počkaj, ja to musím inač. Že keď vyjdeš, takže ťa nezapráši. Nezapráši, ja. Nie. Ja musím rýchlo. Dobre. Dobre, čau zatiaľ. Ďakujú. Dobre, chlupi, všetko OK. Sa prastrimali so slunkom. Poď môj, poď. Dáme ti autom, ale poď. Pomôžeme ti. Tak už 12 fúrky zás dneska, 116 km. No poď, Adri. To posledná fúrka na pol šestej. Tam mám čas.
poďme, poď. Niku, kam to chceš? První to dáme, jo? Jedu za tebou. Můžeš cúvať a daj to na venkovní stěnu, jo? OK. Ja mám poslednú fúrku. Ešte za mnou prídu dvaja a koniec.
ja si to tak už nachystám, dobre? No, no. A Peter tak chcel.